domáci výborný súper, ktorý si myslím, že o ten gól bol lepší, nakoľko my sme začali hrať trošku neskoro, ale šanci bolo mnoho na jednej strane, na druhej. Boli tam výborné individuálne výkony. Viacej hráčov, či už na strane Novakoviča, domácom drese a mnoho ďalších hráčov, alebo niektorých našich. Takže smutný výsledok pre nás. Hra bola lepšia ako v domácom zápase, ale výsledok je horší a odchádzame smutní. V útoku sme sa mali viacej presadiť. Áno, tam prvý polčas veľká šanca Hološka. Ja si myslím, že regulérny gól Petraša a to rozhodlo o vývoji stretnutia. Takisto Jakubko dobre naskočil do zápasu. Švento. Ale keď chceme vyhrať alebo mať šancu na postup, musia zabrať všetci, nie 6-7, čiže boli tam aj 2-3 slabšie výkony. Čo sa vám stalo? Vidím, že ste išli cez bole v zápase? Tak áno, ja som vlastne chcel zabrániť Novakovičovi vystreliť a jak som vlastne tú loptu vykopol, tak vlastne celý mi trafil achilovku. Prvá bolesť bola, ma to veľmi bolelo a myslel som, že ten zápas nedohrám, no ale snažil som sa a nakoniec ma tréner ku koncu stiahol. V prvom polčase ste mali dobrú šancu z ľavej strany z bránkovej čiary, ste chceli prostiť brankára? Tak určite, trošku ma to mrzí, pretože myslím, že som všetko urobil dobre, obišiel som toho vlastne posledného a v tej chvíli, ak som ho obišiel, tak som sa pozrel hore, nikto tam ešte nebol a v poslednej chvíli som dal dole potom hlavu a už som len vlastne chcel ho obstreliť, no nevyšlo to. Mali ste niekoľko dobrých stredockých pozícií, ani jedno sa tam neujalo? Neujalo, no tak čo mám na to povedať, no tak kebyže viem, čo mám spraviť preto, aby sa to ujalo, tak to robím celý deň do večera. Na tréningu mi to tam padá v zápase. Bohužiaľ momentálne ešte nie, ale všetko raz sa zmení. Ste išli na ihrisko, čo ste mali robiť? Tak v podstate to, čo som mal robiť doma s Jirmi, keď mi tréner povedal, že budú chlapci dávať nakopávané lopty na mňa, ja som ich mal sklepávať. V dnešnom zápase sa mi to darilo trošku viacej ako v predchádzajúcom, takže každý zápas je iný. Na druhej strane ja som rád, že som dal ten gól. Výkon bol dobrý a podľa mňa sme si minimálne ten bod zaslúžili, no ale šance mali aj Slovinci, aj my, takže tá remíza bola asi spravodlivejšia.